Pán Šimečka, na jednej strane poviete, že nemáte informácie, na druhej strane už tu strašíte, aké škody budú. Tak poprvé, ja vás môžem ubezpečiť, že hľadáme zlatú strednú cestu medzi riešením toho, čo tu bolo spáchané so zonáciou národných parkov, kedy napríklad aj vaša rodina je často na Muránskej planine a viete, že tam hrozilo, že sa nebudú môcť chovať hucule kvôli týmto hlúpym rozhodnutiam. A na druhej strane tu máme aj problém so zvieratami, ako sú medvede, vlky a mnohé iné, ktoré treba riešiť. Veď tých ľudí v regiónoch tie medvede naozaj trápia. Áno, ale medvede sú iný problém ako vlci. A čo sa týka čerpania, ale veď teraz vy mňa nenapadajú ľudí. Počúvate, pán minister Taraba má elementárne právo vymeniť ľudí na úrade. Vy nám vzdorujete cez svojich nominantov niektorých, ktorí sú na tom ministerstve tak, že sú zrazu chránení svedkovia a nie je možné ich prepustiť. Blokujete prebratie ministerstva. Po druhé, Progresívne Slovensko? Ja chápem. No, ľudia, neboli vo vláde. No, ale vaša pani prezidentka, podpredsednička Progresívneho Slovenska v tom má prsty. Po druhé, aj vy sa smejete zo Soroša. Váš otec povedal, že jeho priateľ, keby nemal peniaze od Soroša, neporazí Mečiara. Čo vy sa smejete zo Soroša? No, vám je smiešné pán Danko, opäť vyzývam, aby sme tu naozaj nešírili tak si nerobte srandu zo Soroša. Ktoré... Ja len definujem vety, ktoré tu zazneli v tejto spoločnosti. Dobre. Robím srandu zo Soroša z vašich slov, bohužiaľ. Ale vy to chcete poprieť? Čo či chcem poprieť? Peniaze od Soroša chcete poprieť? Aké peniaze, prosím vás, venujeme sa ochrane životného... vám blízke? Aké moje blízke? Venujeme sa ochrane životného prostredia. No to vám nie je príjemné, a vy hovoríte o nejakom Sorošovi. Veď... To nie je nejaký Soroš. Vy predseda, predstavujete politiku týchto ľudí. Všetko rozbiť, všetko rozhádať. Dobre, pán Danko, buďme naozaj vecní. Pán Šimečka, zareagujte jednou vetou a ideme ďalej. Tak odovzdajte ministerstvo životného prostredia. A po druhé, čo chcem dopovedať, nechajte ma rozprávať chvíľu. Žiadna škoda tu vo vzťahu k Európskej únii nehrozí. Pán Taraba jasne definoval, že škoda, ktorá hrozí Slovensku, sú zodraté turbíny v Gabčíkove, ktoré už dávno mali byť opravené. Druhá škoda, ktorá hrozí Slovensku, sú nevyčerpané na Envirofonde finančné zdroje. Chaos, a teraz pán Taraba povedal dnes aj k pánovi Chrenkovi, že klobúk dole, po bordeli, ktorý zdedil po Budajovi a predchádzajúcom ministrovi. Jednoducho, tam boli kopy papierov, kedy Budaj nekonal, narobil skazu pre tento štát a to vám nevadilo. Poďalšie chcem povedať, že ak tie škody budú vznikať, vtedy to máte právo povedať. Vy už dneska strašíte ľudí, lebo vám vadí, že na slniečkársky rezort životného prostredia, kde boli napojení rôzni ľudia z tretieho sektora a blízky aj vám, ktorí sú aj na vašej kandidátke, takže jednoducho sa môžu tieto veci prešetrovať. Toho sa bojíte.